je to isté, když si dať nahrám kazetu. Áno. Akože už mám aplikáciu. Áno, jediný rozdiel asi bol v tom, že v tej peňaženke si... Dneska už doba tak pokročila, že bez digitálnych technológií sa už ani nedá žiť. Je to dobré školenie, lebo som sa naučil nové apky, ktoré som nevedel a teraz mi to bolo vysvetlené, to musím doma trénovať, aby som sa to naučil. Aby som sa zdokonalil. Mne pomohli sa trošku zorientovať viacej v problematike, či už umelej inteligencie, alebo pri používaní mobilného telefónu. A som sa to tu naučila, takže som spokojná a čakám, že bude aj niečo na budúci rok. Vďaka takýmto školiteľom a asistentom sa dozvieme viacej. Sme tu medzi rovnocennými ľuďmi, je tu príjemná atmosféra. Budem využívať tú peňaženku a respektíve tie pripomienky, ktoré tam si budem do toho písať. Ja si myslím, že už to patrí k dobe. Som si proste rozšírila obzor a to je dôležité.